Je to ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Koľko zápalík treba premiesniť, aby nová rovnica bola tiež správna? Keby som chcel tú ľudiu mínusku, 7 minus 1 a z toho 8, 3. 7 minus 1 je 8. Podí. Znojmo. 2 na druhu, 4 na druhu, 8 na druhu, 9 na druhu, 81 minus 6, 75. Ježap neznamená oblečenie. Instagram sú obrázky. Turín je 4. Zoh v Turíne. Koľko medailí získala česká reprezentácia na zimných olympijských hrách? Turín je 4. Vladimír Putin od roku 2000. V ktorom roku bol Vladimír Putin prvýkrát zvolený ruským prezidentom? Železnice sa nenachádzajú na Islande. Temný rytier, hlavnú úlohu, odmena? Nie. No, som si dal na povedu Christian Pale. Ľudný šropajsl. Kladivo. Mielny. Univerzita Karlova. Prúd Amper. Kanál Grande Penatka. Politeistické náboženstvo viacero bohov. Najbližšie Merkur. Koľko bodiek má byť na miesto otáznika? 6x4 je 24, 5x2 je 10. A linka. Na to Brusel. Doplňte číslo, že by to bola na druhú. 5. 6, 6, 2, 2, 3, 6, vynásobiť to, 4x4 4 je 16, Istanbul, teraz môžem život získať. Erytrocit, červené krvinky. Dobre, život späť. Karol IV. Bol Václav. Del by som na motocykle. Tokio. Beringove tichý. Raná doba sa na to nejako prvá peťka.
Koľko trojuholníkov? No. Tu napočítam vždy viacej, sa mi zdá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. A točím sa dáva 16. No. Ešte 5. Severná Korea. 37 plus 28. 1950 alebo 55. 50. Lopto v rukách, aby to sú baktérie. Bodka, takže jednotka nie, štvorka nie, trojka nie, šestka nie. Zostáva iba to 2, 4, 6, 2, 4, 6, toto 2, 4, 6, dvojka. Abba, George Orwell, Sinclair. Sinclair alebo Blair. Eric Arthur Blair. Eric Arthur Blair. Zoológia. Colosseum v Rím. Keď to dám dokopy a otočím. Dokopy a otočím. Toto trojka. Takže 24, 31, 48, je ich tu 5, 48 a 12 je 60, to sa dá deliť 5. Ktoré číslo chýba? 4, 9, 11, 3 a 6 je 9. Bolek a Lolek. Bola prezidentu Pigolinkom. Kráftáctvo Rolskany. Rozdieli mračná. Mračná. Toto jedno. Štíty. Vyzerajú byť rovnako. Tu chýba tá kopula, takže dva. Dva, sú tu všetky vodky, vyzerá to, že áno, dva, farba 3, strom 4, farba 5, 5 a 2, 4, 5, no, 4, že by 5, 6, na niečo som zaudol, na niečo som zaudol. A farba toho stromu do polovičky je iný. Dialýza, zlyhanie obličiek, zelené chloroplast, Younger kladno. Dobre, som na konci, v podstate spokojnosť.